Volám sa Martin Jursa a mám 30 rokov. V Partizánskom žijem od narodenia. Dostal som tu svoj prvý bosk, ale aj prvú facku. Vždy som túžil robiť veci moderne a tak, aby mali zmysel. Spolu s kolegom som preto založil Rádio Wow, ktoré bezplatne informuje o všetkom, čo sa deje v meste. Mám za sebou roky nie ľahkej práce, pri ktorej som zistil, že veci sa dajú robiť dobre, len keď má človek odhodlanie niečo zmeniť. Mojím cieľom je zmeniť Partizánske na moderné a transparentné mesto a jeho mestskú časť Luhy 2 na moderné sídlisko pre slušných ľudí. Na sídlisku Luhy bývam už niekoľko rokov, avšak nevšimol som si žiadny posun smerom vpred. Po rokoch stagnácie nadišiel čas oživiť a modernizovať naše okolie. Uchádzam sa preto o post poslanca mestského zastupiteľstva za volebný obvod Luhy 2. Moje číslo je 5. Nezabudnite, už 15. novembra voľte číslo 5 Martin Jursa. Za moderné a transparentné mesto. Martin Jursa, kandidát na poslanca mestského zastupiteľstva v Partizánskom pod číslom 5.